Lukáš Rudzán, zvukár a šéf zvukárov, je ďalším hosťom v podcaste Divadla Nová scéna. Lukáš, ahoj. Ahoj. Ty si šéfom zvukárov v Divadle Nová scéna, Tak. aby bolo jasné. Čo má v divadle na starosti zvukár? Tak hlavne to, aby bolo všetko počuť, čo má byť počuť. Rozumieť. A zároveň aj to, čo nemá byť počuť, aby nebolo počuť. Aha, dobre. Má byť počuť hudba, Má orchester. byť počuť hudba, orchester, či už je to reprodukovaná hudba, alebo teda živý orchester. A herci, speváci, solisti. Samozrejme. A zbor prípadne, samozrejme. Áno, to má byť počuť. Áno. Čo nemá byť počuť? Tí istí herci, speváci, solisti, keď nie sú na javisku a sú v zákulisí, aby ten mikrofón, ktorý majú na sebe, nebol zapnutý, keď nemá byť zapnutý. Kto ho zapína a vypína? Ja. Aha, Alebo teda ten, kto robí konkrétne predstavenie ako zvukár. No to teraz si mi to všetko nabúral, tú moju koncepciu. Dobre, tak zostaňme teraz chvíľočku pri tom, lebo to je veľmi zaujímavé, to som netušil. To znamená, že je tam 10 spevákov, Áno. ktorí spievajú. Majú ten mikrofón, ako im hovoríme? My im hovoríme hovorovo mikroporty. Mikroport, jasné. Čiže buď na čele, alebo niekde pri ústach, to je tak nalepené. Na boku, na líci najčastejšie Áno. nalepené. A traja si zaspievajú čo a ako, odídu do zákulisia, zvyšných 7 je na javisku a ty musíš vedieť, že to je 3, 6, 9, vypínam šablu a tlmím ich. Áno. No ale potom musíš myslieť na to, že teda vypínam týchto 7 a rýchlo týchto 3 zapínam, keď sa vymenia. Áno, presne tak. Šialené. To je naša každodenná práca. Takto som to nevidel. Bol som v tom, že vlastne som bol v tom, že neviem. A oni nemajú niečo? Tá možnosť tam je technicky, ale je to vypnuté, deaktivované a v ideálnom prípade, keď vlastne oni s tým nemusia robiť nič, tí herci. A tebe sa stane, že ty divákom ponúkneš tú zábavu alebo ten zážitok toho, že občas sa ten mikrofón nestiahne a oni sa debatujú medzi sebou v zákulisí a ide to von? Stane sa to, ale tak... To je hrôza. Ale reálne, keď sa to stane, tak je 2 to sekundy. možno slovo, 2, 3 Jasné, maximálne. Jasné. A popravde teda nemalo by sa to stávať, že je to akože celkom zásadná chyba. Čiže to je tvoj problém. Ja som bol v tom teda, že oni si to vypínajú asi. Lebo k tomu mikroportu je aj nejaká skrinka, ktorú má človek na tele nejakým spôsobom bezdrôtová pripojený. vysielačka, áno. Áno, a to on so sebou má na chrbte niekde alebo niekde. Áno. Čiže on to neovláda. Nie. Necháva to všetko na teba. Áno, presne. Alebo na tvojho kolegu, ktorý je v ten deň zodpovedný. Tak. Dobre, a teraz tie mikroporty, to je niečo, čo každý vyfasuje na začiatku roka? Alebo pred každým predstavením sa to dáva? Sú presne dané na každé predstavenie. Každé predstavenie má samozrejme iný počet tých daných účinkujúcich, alebo respektíve spievajúcich. Nie všetci, čo sú na javisku, nutne musia mať na sebe mikroport. A v podstate my si to, keď sa to predstavenie skúša a študuje a ideme už do nejakých skúšok generálok, kde už sa zakomponuje aj zvuk, tak je to na nejakom našom rozhodnutí, že ako si určíme aj to poradie tých ľudí, že kto bude mať ktoré číslo toho portu, ktorý port. A takže v podstate je to na nás. A pred každým jednotlivým predstavením, najčastejšie to približne 1,5 hodiny pred začiatkom predstavenia, tí herci chodia a my im to zapneme, nainštalujeme, nalepíme. A po predstavení nám to zase naspäť odovzdajú. Tá vysielačka má aj nejakú tužkovú batériu? Áno, na baterky to ide. Áno. Na 2 obyčajné tužkové baterky. Koľko mikroportov má divadlo? Veľké číslo? 100? Nie, je to cez 40 kusov. No dobre, čiže tá spotreba tužkových batérií je obrovská. Je obrovská. Na toto som presne myslel, lebo ja v prístroji, na ktorom nahrávam, mám dobíjateľné. Čiže vždy sa skontrolujem, dobijem. Tak toto máte aj vy? Nie, používame teda jednorázové s tým, že nevyhadzujú sa po jednom použití, ostávajú teda akože uskladnené ako keby. Priebežne počas sezóny my si ich vieme zmerať, že aké sú ešte dobré. A tie, ktoré sú úplne zlé a vybité, teda likvidujú do elektroodpadu a tie použiteľné sa používajú na skúšky napríklad, že na skúškach nemusím nutne dávať nové, alebo na akékoľvek použitie. Takého drobného charakteru. Áno. Lebo každý, kto teraz počúva tento rozhovor, si myslím, má nejakú skúsenosť s tým, že v tej chvíli, kedy najviac potrebujem, tá tužková nefunguje.
že je proste vymlátená a ja som na to nemyslel. Čiže toto vám sa nesmie stať. My to máme ošetrené tak, že na každé predstavenie idú z princípu nové. Je to obrovská spotreba. Máte nejaké zľavy vo veľkoobchodoch? Ja netuším, ja to osobne nekupujem, posielam objednávku a na to tu máme vlastne iné kolegyne, kolegov, zamestnancov, čo to kupujú a objednávajú. Takže popravde ani neviem, koľko to stojí. Čiže vždy nejakú hodinku pred predstavením obehneš každého, kto dostane mikroport, alebo teda tvoj kolega? Oni prídu na javisko, respektíve to je zákulisie, bok javiska, kde my na to máme určené miesto, kde aj zvyšní kolegovia, lebo nás je vždy viacej, im to tam nainštalujeme, nalepíme. Ako im to tam drží? Čím to lepíte? Štandardne, najčastejšie takou lepiacou páskou, to je taká zdravotnícka páska. Taká priehľadná, že splynie s telom. Áno. A prípadne niektorí, ktorí to nechcú, alebo im to nie je pohodlné, tak im vyrábame tie takzvané ako keby madonky, že to majú zavesené na ušiach. Áno. Čiže to je taká fintička. Áno. A teda máme rôzne druhy mikrofónikov, niektoré sa ako keby lepia inak a tak, ale v zásade buď sa to lepí, alebo to je zavesené na tej madonke na ušiach. Tak si teraz predstavme situáciu, je predstavenie, kde je 20 mikroportov. Ja si to technicky predstavujem tak, že z tej vysielačky ide signál do nejakého mixážneho pultu, za ktorým sedíš ty alebo ktokoľvek. A každý teda ten mikroport má vlastnú, ako sa tomu hovorí, šablu, že teda buď dáš ho hlasnejšie, tichšie, alebo ho teda vypneš. Presne tak to je. Áno. Čiže máte obrovský mixážny pult. Lebo sa vám tam musia zmestiť nielen tie mikroporty, ale všetko ostatné. Áno. A prípadne máme na veľkých predstaveniach dva pulty. Pre istotu. Nie, každý plní inú úlohu. Že áno. Jeden je len na to a druhý je na iné. Tak. Väčšinou to máme podelené, že v jednom sa robí mix orchestra. Aha. Ten je podriadený tomu hlavnému a potom v tom hlavnom pulte sa vlastne zmiešava už ten výslok, teda orchester, zbory a tie jednotlivé mikroporty. A tieto mikroporty to sú jediné mikrofóny, ktoré pomáhajú divákovi mať skvelý zážitok? Alebo kedysi to bývalo tak, že ešte nejaké mikrofóny viseli zo stropu? Už to nerobíme tak. Keď majú... Orchestre to tak majú, veľké filharmónia napríklad. Áno. Keď majú herci na sebe teda nalepené štandardne mikroporty, tak už není potreba vlastne dopomáhať nejakými priestorovými rucháčmi alebo tak. A ty máš na starosti aj ozvučenie orchestra? Áno. Respektíve, prípadne nejaký môj kolega, keď tam máme dva pulty, tak tam sedíme dvaja, každý za svojím. Vždy sa bavíme o vás, zvukároch, ale keďže tu sedíš ty, tak hovorím s tebou. A tam, keď je 30 nástrojov, každý má vlastný mikrofón? Skorej by som to niekedy, nepovedal nutne, že to musí byť nástrojov, ale niekedy 30 ľudí. Že troje husle majú jeden. Nie, takto. Ešte inak. Záleží napríklad od predstavenia. Sú predstavenia, poviem príklad. Máme predstavenie Oliver, kde máme na počet ľudí najväčší orchester zo všetkých predstavení. A máme tam dýchárov, ktorí dokonca menia nástroje. Počas predstavenia. Že flautistka hrá na štandardnej priečnej flaute, ale hrá napríklad aj na altovej flaute alebo zobcovej flaute, takisto klarinetisti, že menia. A to je vždy iný zvuk. A to je jedna vec, že to je vždy iný zvuk, ale keby sme museli každý ten jeden jednotlivý nástroj samostatne namikrofonovať vlastným mikrofónom, tak by sme sa dostali do obrovských počtov, čo v realite je nemožné. Je možné, ale aktuálne nie je zatiaľ v našich podmienkach. A takže to riešime tak, že majú pred sebou jeden mikrofón na stojane, štandardnom, takom podobnom, ako mám teraz pred sebou my, na ktorý vlastne oni hrajú bez ohľadu na to, ktorý nástroj majú práve v rukách. Jasné. Naopak, tí istí hráči, len iné predstavenie, napríklad Mojžiš, tam tie nástroje, konkrétne títo dýchári menia menej, alebo myslím vôbec, a tým pádom si ja môžem dovoliť ich mať namikrofonovaných, že ten mikrofón je malý, kontaktný priamo na nástroji. Áno. A ten výsledok je z toho iný, respektíve iným účelom použiteľný a tak aj. Čiže vždycky to záleží od jednotlivej situácie, je to individuálne od predstavenia k predstaveniu, že akým spôsobom to riešime. Záleží od ich okolností. Áno. No a potom na tom mixážnom pulte je teda každý na jednej šabli, každý ten nástroj? V zásade, čo mikrofón je teda jedna tá šabla, jeden ten input. Ja som myslel, že to máš ako jeden celok, že ich máš len na jednej, že komplet orchester, že je len tu
Ale ono sa to musí predmiešať a potom už je to vlastne vo výsledku na jednej. Ale to je strašne pracné. Je. Ale na druhej strane, akože strašne pracné. To je tá naša práca, akože... Áno, ale samozrejme, len myslel som, že to je také trošku zjednodušené, ale nie. Už som pochopil, že nie. Tak ako môžeme si povedať o hercovi, že má náročné si zapamätať kompletne celý text a svoj part. Bez debaty. A čo je pravda, je to náročné, na druhej strane je to tá jeho práca, ktorú robí a tak ju má robiť, tak to je vlastne to isté, môžeme povedať aj o nás, že tiež to pre toho laického diváka môže vyzerať, že je to naozaj zložité a komplikované, že je toho veľa, ale vlastne je to naša práca, ktorú my robíme a je to v poriadku, lebo... Vašou prácou je mať čo najlepší zvuk a robíte preto maximum. Tak. A to je celé. A či už to bude 60 alebo 80 portov, to už je úplne jedno. Proste idete potom. Táto hlasitosť tých mikroportov a všetkého teda možného, čo vy potrebujete na predstavení, to sa raz nastaví a už sa to tak nechá a už sa to len doľaďuje, alebo... Áno, aj. Vieš, myslím to skôr tak, že idete hrať Mojžiša a ty máš niekde v pamäti toho mixážneho pultu alebo niečoho Mojžiš, niečo ťukneš a on sa to samo nastaví na nejaké hladiny? Áno, a zároveň, ale keďže je to stále vždy živé, pracujeme so živými ľuďmi ako hercami, pracujeme so živými ľuďmi ako nástrojármi, hráčmi v orchestri, hudobníkmi, tak to nikdy nie je rovnaké a logicky tým pádom do toho musím vlastne vždy zasahovať. A tým pádom aj keď napríklad by sme hrali deň po dni to isté predstavenie a nevymenila by sa alternácia, že hlavnú postavu by aj jeden aj druhý deň hral ten istý herec, tak napriek tomu mi pred predstavením vždy príde na tú zvukovú skúšku a ja si to vždy nejakým spôsobom doladím, lebo je to iné, ako to bolo včera. On sa mohol inak vyspať, má inú farbu hlasu, jedno s druhým môže byť akokoľvek inak zdravotne disponovaný, čiže vlastne vždy je to, není to od nuly na novo, nerobíme to od nuly na novo, to by bolo šialené, presne ako si povedal, tie digitálne mixážne pulty majú svoju pamäť, čiže dá sa to nejako je to do veľkej miery predrobené, áno, ale vlastne už ten výsledný detail je vždy na mne, alebo na tom, kto tam sedí. A zvuková skúška, kapela, keď je koncert, má zvukovú skúšku, áno, nastaví sa hlasitosť, neviem čo, odposluchy, aby to všetko šlapalo. Čiže 2 hodiny pred predstavením jednotliví herci chodia na javisko a spoločne a vy to tam ako nastavujete? Tak, v podstate sa niečo takéto deje, áno, tú 1,5 hodinu, takisto príde orchester, zahrajú si dohodnuté, na každé predstavenie dohodnuté nejaké 2-3 skladby, ktoré sa používajú ako zvuková skúška, zároveň ako nejaká tá opakovačka pre tých samotných účinkujúcich, že áno, toto je zložitá skladba, ktorú si vždy pred každým predstavením potrebujeme všetci prejsť. A slúži to zároveň ako zvuková skúška pre všetkých, pre nás, aj pre nich, pre hudobníkov, aj pre nich, kde sa povedia akékoľvek pripomienky každý jeden deň, že dnes je to v poriadku, alebo dnes napríklad potrebujem toto viac, toto menej. Takisto aj ten orchester tiež platí ten istý princíp, že je to uložené v pamäti nejakého digitálneho pultu, čiže sa to vyvolá a v zásade to je funkčné a zase je to o tom, že sa len proste doladia jednotlivé detaily. Aj v tom orchestri sa alternujú jednotliví hudobníci, čiže niekto môže mať požiadavku, že napríklad potrebujem toto počuť viac, príde na druhý deň iný človek a potrebuje, že to chce menej. Jasné. Ale to sú v zásade nie veľké zásahy, to sú detaily, ktoré ani netrvajú veľký čas, že to proste do toho akurát to stačí, tú 1,5 hodinu pred predstavením približne a môžeme hrať. No skvelé, my sa tu vyslovene odborne bavíme, to je super. Dovolím si to jemnučko odľahčiť otázkou, ktorá s týmto možno veľmi nesúvisí. Aké zvuky počas predstavenia by nemal vydávať divák? Čo robíme zle? Najzásadnejšie sú mobily. Mobilné telefóny. To je peklo. To je peklo a myslím si, že v roku 2025, kedy už veľa ľudí je zvyknutých na to, že vôbec existuje mobilný telefón. Už to nie je nič nové. Už to nie je nič nové, už ich roky používame, tak by mohli naozaj byť naučení a zvyknutí, že v divadle to treba vypnúť. V divadle to proste treba stíšiť, stačí. Áno, jasné. Vypnúť, stíšiť akokoľvek. Je to podľa mňa úplne štandard normálneho slušného správania. Nemusí to byť divadlo, môže to byť akákoľvek spoločenská akcia, kde vyzvanie mobilu je vlastne škaredá. Vy to vnímate tak, že vy sa snažíte pripraviť nejaké krásne predstavenie aj po zvukovej stránke a zrazu v nejakej tichšej pasáži
ako to tak vždy býva, začne niekomu nejaké šialené vyzvánenie a vy si hovoríte, tak toto je katastrofa? Pravda, ale teda je to samozrejme oveľa nepríjemnejšie pre umelcov, pre ich to ruší oveľa viacej ako mňa. Ja dokážem prežiť, len si o tom myslím svoje. Ale teda je to veľmi nepríjemné. A vyruší tú situáciu. Áno, je to škoda. A je to jediný problém, ktorý máme my diváci, že sme protivní niekedy s mobilom? Či ešte vás môžeme otravovať? Taká klasika, šušťanie papierikov s cukríkmi, alebo... Ja keď si dávam cukrík, snažím sa si ho dávať v hlasnej pasáži. Vieš, keď všetko huláka... Áno, aspoň tak. Alebo otvorenie nejakej vsítenej minerálky a podobné veci, čo tiež je veľmi na pováženie, že či to nosiť vôbec so sebou do sály, alebo nie, ale OK, beriem, voda je asi v poriadku. Jasné. Dobre, to len tak ako na odľahčenie. A teda potom ešte aj rozprávanie medzi sebou, ktoré tam nepatrí. Aj to sa deje? To som nejak nezaznamenal, že občas ako sa deje? Tiež bežne deje. Akože keď si nejak, že sú tam party alebo pár a sú v divadle a niečo si medzi sebou pošepkajú k veci, k predstaveniu, tak to akože nie je nejaké rušivé, ale zažili sme proste ľudí, ktorí sa normálne rozprávali počas predstavenia, lebo ich to buď nebavilo, alebo niečo a to je potom také zbytočné, že iba to ruší. Každého. Aj okolitých divákov, presne. Aj teraz samozrejme umelcov. Tak potom je to, že keď to niekoho nebaví, tak na čo tam je? Z toho, čo hovoríš, si každý zobral to svoje. Asi. K srdcu alebo k nie. Ale aby bolo jasné, vy zvukári nemáte na starosti len ten zvuk. Aby sme teda počuli, či už hudbu, alebo herca, herečku, alebo speváka, speváčku. Čo máte ešte vy na starosti? Vy totiž to púšťate aj zvukové efekty. Áno. Čo ešte riešite počas predstavenia? Nejaké ruchy a toto, áno, rôzne prioritne veci. Počas predstavenia, áno, toto, aby naozaj každého bolo počuť, keď má byť a nebolo počuť, keď nemá byť, ako sme už hovorili, takisto orchester, aby bol pekne vlastne namiešaný, vypomenovaný tie jednotlivé nástroje, aby tam nič netrčalo alebo nebolo málo. A teda potom ruchy, alebo teda nejaké prednahraté veci, ktoré sa občas... Aké ruchy napríklad? Hrom? Napríklad. Blesk? Podľa požiadaviek. Hrom. Ten je celkom častý. Rôzne, napríklad výstrely sú častá vec. Kadejaké zvonenia mobilov. Také, akože... Niečo, čo treba do tej hry. Áno, v podstate podľa požiadaviek režiséra. To tak je, že keď je nejaké predstavenie a zvoní tam telefón, proste nemusí to byť mobil, môže to byť, dajme tomu, pevná linka. Áno. Ten telefón zvoní dovtedy, kým ho herec zodvihne? Vieme to tak urobiť, áno. Alebo keď to robíte tak, že herec vie, že po druhom zvonení by ho mal zodvihnúť a keď pozabudne, tak on ty ďalej vyzváňaš a čakáš, kým ho zodvihne. Hej? Nie je to nastavené tak, že len dvakrát a dosť. V podstate, a môže to byť aj tak. Aha. Môže to byť aj tak. V podstate záleží od danej situácie, od toho, ako to je naskúšané, že napríklad, keď sa to udeje, že to je v hudbe, ano. Zároveň a tá hudba stále plynie, ktorá určí čas vlastne, tak vtedy niekedy naozaj stačí, že ja ten ruch mám len taký, že zazvoní ten mobil dvakrát a už nič. A zvyšok je na hercovi, aby to urobil správne a stihol. Naopak skorej v obyčajnej činohre, ktorá není hudobná, to môže byť presne tak, že tá voľnosť je na hercovi, ten jeho timing, že koľko nechá ten mobil vyzváňať, lebo ako to v danom momente cíti alebo vyjde zo situácie. Čiže to sa potom robí bežne, že ja ten ruch mám urobený, že ten mobil by zvonil aj 3 minúty. Áno, máš, jasné. Že je extrémne nadĺžený, áno. A ja musím potom reagovať na akciu herca, že sa na ňo reálne pozerám, kedy on tým nejakým gestom alebo niečím to zdvihne a ja to vtedy musím samozrejme vypnúť. A stalo sa ti, že zvonil ďalej on už rozprával? Samozrejme, akože sme ľudia, chyby sa dejú. Nechcem byť zlý, jasné, samozrejme. Jasné. Ale to sú také chuťovky, z ktorých sa ľudia tešia. Áno. Ale teraz nemyslím, že ako škodoradosť je, ale že to je také spestrenie. Jasné, a vždy to je po rokoch už len vtipná historka, samozrejme, lebo koniec koncov sa nič také strašné nestalo. Áno. Ale a takéto chybičky sa dejú. Keď je predstavenie, ty tam sedíš pri tom mixážnom pulte a máš teda nejaký ten scenár asi pri sebe, pretože to je nielen o tej hudbe, o tom speve, ale keď tam je aj nejaký efekt alebo ruch alebo čokoľvek,
ulice napríklad, tak ty vidíš, že teraz už by to malo nastať, tak musíš byť pripravený. Toto všetko, takto to funguje. Hej? Áno, tak ako není úplne v ľudských silách si to všetko pamätať. My máme tú výhodu, že ten scenár pred sebou mať kde môžeme napísané všetko, čo potrebujem. Super. Vlastnými poznámkami, všetky možné pripomienky, zvýraznené čokoľvek. Čiže áno, je to tak. S tým, že teda na púšťanie ruchov už najčastejšie používame software počítačový, ktorý je na to určený, špeciálny, kde sú tie ruchy, tie jednotlivé zvuky v presnom poradí. Aha, ktorý ide za sebou. S jednotlivými hlasitosťami, ktoré sa vedia prelínať. Ale to je príprava. Ty si to pripravíš, aby ťa to čo najmenej zaťažovalo. To sa vyrába opäť raz vtedy, keď sa študuje a vyrába predstavenie. Že už potom, keď to dojde do generáloga, do premiéry, už by to malo byť tak nejak pevne robené a už sa to nemení potom. Keď je licencované predstavenie, prídu aj licencované zvuky? Áno, aj nie, ako kedy. Aha, čiže ruch ulice buď príde, alebo ty musíš poslať niekomu, či môže byť tento ruch ulice? Nestretol som sa zatiaľ s tým, že by licencori kontrolovali tieto ruchy konkrétne, že tam sa skorej riešia iné zásadne dôležitejšie veci. Častokrát to je dokonca nechané na tom, že aj licencované predstavenia, veľmi často je odporúčané, že sa to má prispôsobiť daným reáliám tej krajiny alebo mesta, kde sa to odohráva. Čiže a toto vedia byť také detaily, ktoré tomu vedia pomôcť, že to tým pádom nechávajú na tých tvorcov, že iba je poznámka, že tu má zazvoniť mobil, ale v zásade nie je podstatné, aké zvonenie to bude. Napríklad. Áno. A že by ešte nebude mali predstavu, že to musí byť áno, akože viem si predstaviť najznámejšie extrémne tituly, kde by to naozaj riešili takéto detaily. Ale napríklad aj konkrétne bedári, ktorých sme riešili, kde sa takto z playbacku s ruchou riešili výstrely, tak som ich konkrétne hľadal z nejakých zvukových baniek a vyrábal ja s konzultovaním teda s pani režisérkou na niekoľkokrát, kým mi to odobrila, že takto je to OK. Ale nemal som dodané konkrétne tie jednotlivé zvuky, že tieto použiť. Aha, že režisérka mala jasnú predstavu, aký má byť ten výbuch? Áno, ona mi povedala nejakú svoju predstavu a ja som teda niečo našiel, pripravil, priniesol jej to, ona mi to nejako spripomienkovala a tak to išlo asi 3-4 krát. No super, prišli ste na to a hotovo. Kým to nebolo hotové a vlastne odtedy to už je tak. A je to istým spôsobom naše originálne, že hoci kde sa tí bedári hrajú, to majú pravdepodobne nejak inak. Lebo to zase robil niekto iný a tak. Takže... V minulosti, to bolo teda v skutočne dávnej minulosti, to bolo tak známe, že aj v rozhlasoch, keď sa robila nejaká hra rozhlasová, tak sa ruchy robili, kroky sa robili na tom mieste, alebo otváranie, zatváranie dverí, proste, že tieto efekty sa takýmto spôsobom vyrábali. Ty už si nemusíš takto nahrávať zvuk motora, že ideš k svojmu autu a nahráš si zvuk motora. No, máš nejakú databanku? Máme databázu. Áno, máme databázy, ktoré aj keď nemáme, tak sú stále akože dostupné nejakým spôsobom, že sa to dá, keď zrovna nenájdem v tom, čo ja mám, tak ich existuje kopec ďalších, kde sa k tomu dá dopracovať aj legálnou cestou samozrejme. A myslím si, že málo kedy by už bolo nejak nutné vyrábať niečo. To by muselo byť naozaj niečo tak špecifické pre to predstavenie, že by sme to teda museli vyrobiť a ja som sa s tým zatiaľ nestretol. Kedy režisér vás, zvukárov, dokáže zaskočiť? No. Ťažko povedať. Akože nás v tomto divadle už skoro ničím, ale keď mám byť úprimný, lebo už sme robili od vymyslu sveta všetko. A poradíte si so všetkým? So všetkým. V rámci technických možností asi áno. Ale stane sa, že príde z nejakú požiadavku a vy si poviete, ako toto vymyslieť? Skorej možno nie úplne, že špecifickou, ale dajme tomu, že menej štandardnou. Že povedzme, že 8 z 10 režisérov by to chcelo rovnakým spôsobom. Bežne dajme tomu. A príde niekto ďalší, ktorý to chce vlastne ako keby úplne inak. No ale vy ste tam na to, aby ste urobili maximum preto, aby to bolo inak. V zásade áno. Akože ono by to po správnosti mal byť taký profesionálny dialog, že na jednej strane ja by som mal samozrejme plniť priania režiséra a dirigenta prípadne, keď hráme s orchestrom. Na druhej strane máme k tomu aj my čo povedať a malo by to viesť akože k tomu, že nájdeme nejaké spoločné riešenie, s ktorými budeme spokojní všetci vlastne. Jasné.
A bude to aj novátorské, a bude to aj funkčné. Tak. Málo kedy sa deje to, že tie požiadavky od režisérov sú úplne striktné, že by som ich musel dodržať bez toho, čo si o tom myslím. Áno. To sa stálo párkrát, ale väčšinou to tak nie je. Ja ešte na sekundu sa vrátim k tomu obrovskému mixážnemu pultu a k tým zvukom. Ako sa nastavuje vlastne intenzita toho zvuku? To je niečo, čo ty si povieš, fajn, toto už je dosť, alebo ideš podľa nejakej nuly, podľa nejakých svetiel, červená už je zlé, len po zelenú nech to hrá, tak to je? Aj. Aha, čiže mrkneš, či to náhodou samozrejme nie je veľa, či to nie je prehúlené, ako sa možno hovorí, ale stále ide aj o to ucho reálne. Tak, má to svoje technické parametre, ktoré to nejakým spôsobom musí splniť, presne tak, že toho signálu napríklad musí byť nie príliš málo, nie príliš veľa, čo príde z toho mikrofónu, akéhokoľvek, či spevackého alebo nástrojového. A potom zvyšok už to, ako to reálne je nahlas do sály, lebo to sú dve veci. Že jedna vec je, aký silný signál mi do toho pultu príde dnu, a to, čo z toho pultu vyjde von, je už vlastne moja vec, čo s tým ja urobím. Hej, že to je tá moja práca, ale ja si musím vedieť nastaviť to, aby toho signálu v pulte bolo tak akurát, ani veľa, ani málo. A potom, že či to ja do sály pošlem nahlas alebo potišku, je vecou aj daného predstavenia, aj toho, ako je to naaranžované, aké sú požiadavky, a teda aj podľa vlastného vkusu a ucha, že kedy uznám za vhodné, že tak toto je v poriadku. No dobré, ale vy keď máte nejakú zvukovú skúšku, vtedy tam nie sú diváci. A ten zvuk sa šíri úplne inak, keď je prázdne hradisko, ako keď je plné. To znamená, že vždy automaticky pridávate, alebo tam je to ucho, že bacha, musíme pridať, lebo už tam je veľa ľudí a je to iné? Není to nutne o hlasitosti. Aha. Akože tí diváci samozrejme urobia nejaký malý útlm, ale to není úplne na škodu veci. Jasné. Není to o hlasitosti, skorej to zmení možno nejaké prírodzené odrazy alebo farbu zvuku a takto, ale s tým sa samozrejme počíta, lebo sa s tým stretávame dennodenne, či už tu, alebo aj mimo divadla. Vlastne všade funguje tento istý princíp, že sa zvuková skúška urobí bez divákov a potom prídu diváci a všetko je inak. Takže keď je tam to človek nachystaný, tak si s tým nejakým spôsobom vie poradiť už skúsenosťami, že zistím počas prvých 5 minút predstavenia, že doľaďuje sa. Áno. Jasné, že sa ešte doťahuje, samozrejme. Začne to niekde inde a už sa to samozrejme, aj to je vlastne súčasť našej práce, respektíve, keď to mám povedať veľmi tak správne, zvukár, ktorý je akože dobrý zvukár, ktorý si tú svoju prácu urobí poctivo, to bude korigovať počas celého predstavenia, pretože napríklad, a deje sa to bežne, aj tomu hercovi, spevákovi počas 3-hodinového predstavenia môže zachrypnúť, alebo aj naopak, že tá farba hlasu sa mu môže nejakým spôsobom zmeniť, posunúť, tak sa rozospieva zrazu, že vlastne... Že je to výraznejšie. Že aj silnejšie, ale aj zrazu má ten tón, ja neviem, svetlejší a podobne a je mojou úlohou na to nejakým spôsobom reagovať, jasné, aby výsledok bol dobrý. Samozrejme, nemusím to urobiť. A robíš to? Ale ja to robím osobne, a snažím sa to tak všetkých učiť, ale akože nemusím to urobiť, len potom ten výsledok je, že proste potom sa už bavíme o tej nejakej úrovni toho, že či to je dobré alebo není dobré. Je to na nič potom, vôbec sa o tom nebavme. Divadelnová scéna to je divadlo, ktoré o 19. začne nejaký muzikál, diváci prídu, tešia sa, buráca, to je to skvelé. A 19:30 v štúdiu Olympia začne nejaké iné predstavenie, ktoré je komornejšie, ktoré je teda brutálne komorné oproti tomu, čo sa deje na hlavnom javisku. Nestáva sa, že niekto potom uteká a hovorí, dajte to tichšie, čo samozrejme je nezmysel. Čiže narážam na to, ako to urobíte, aby zvukovo sa to nerušilo. Tak, asi sa to neruší, alebo? Väčšinou nie. Pravdepodobne to záleží asi od jednotlivých tých konkrétnych predstavení, lebo nie všetky sú rovnako hlasitosťou, rovnako nahlas narežírované, keď to tak mám povedať. Či už na veľkej sále, alebo v Olympii takisto. Väčšinou sa to asi skôr neruší a teda jediné správne riešenie, ale čo asi zatiaľ není úplne realizovateľné v našich podmienkach, by to bolo odhlučniť stavebne, fyzicky. Jasné. Alebo teda
neplánovať také predstavenia, o ktorých vieme, že by sa mohli rušiť, aby sa nekonali naraz. Aha, áno. No tak je to asi najlepšie. Chcem sa spýtať na nejaký zvukový problém, ktorý sa vyskytol počas predstavenia. Akože prichádzam do situácie veselé historky z natáčania, ale rovno ty sa možno nad niečím zamyslí. Nechce sa mi veriť, že by napríklad pri nejakom muzikáli sa nestal nejaký taký technický zádrhel. Čo tak mačky? Myslím si, že mačky majú dostatok možností na to, aby tam sa stalo nejaké šialenstvo ľahké. Mačky majú veľa možností. Nie, ja viem o jednej príhode, samozrejme, tak poď. Ja viem aj o viacerých, čo sa mačiek týka. Len to doplním k tomu, že práve mačky majú veľa možností kvôli tomu, že je to veľmi pohybový a tanečný muzikál, kedy tým, že oni majú tú vysielačku na tele aj s tým mikrofónikom, tak práve tým pohybom a tým, že sa aj dosť, dajme tomu, váľajú po zemi a takto, tak to je má veľkú fyzickú záťaž. Jasné. Že aj si to môže vytrhnúť. Takže sa stanú aj takéto veci. A teda práve to bol pravdepodobne prípad, keď sme teraz obnovovali mačky, tak na druhej premiére v jednej solistke, neviem, či ju môžeme menovať. Povedzme. Bianka Molnárová. Áno, no. Čo sa Bianke stalo? Išla spievať svoju solovú pieseň, respektíve duet, ktorý tam má s kolegyňou. A ona pravdepodobne prichádza na javisko v tej piesni tým spôsobom, že sa tam kotúla po zemi. A pravdepodobne, nevieme to naisto, sa niečo stalo? Sa v tom momente, či už to vyplo alebo vytrhlo, to si presne nepamätám. Proste bolo to mŕtve, nefungovalo to a ona začala spievať svoj part a bolo skoro ticho. Takže v danom momente sa to vlastne rieši, takže ja, keď to mám pod rukami, tak s tým orchestrom zídem čo najmenej dole. Aha, že utlmíš zvuk? Áno, stíšiš? tak je to už tak či tak priznaná chyba. Veľmi sa s tým nedá nič, akože neviem sa tváriť, že to takto malo byť. To proste každý divák pochopí, že to nejaká chyba je. Čiže urobím čo najviac preto, aby ju bolo počuť, keď spieva nejaký text, tak ten text má zmysel, malo by. Chuďa moja, áno, ona sa snaží teraz orchester buráca, tak ty ho dáš tichšie. Ja urobím najtichšie ako sa dá a vlastne v tomto prípade to tiež opäť zachránil Hentka, mikrofón do ruky, ktorý sa k nej dostal. Aha, niekto pritancoval, pricopital. Áno, a dospievala to tak. No, tiež to nebolo pohodlné, má tam choreografiu jedno s druhým, čiže zrazu jedna ruka musí držať mikrofón, ale zvládla to veľmi s odsťou, práve že veľmi, veľmi dobre. Tak čiže v zákulisí sú nejaké mikrofóny pre istotu zapnuté stále, že rýchlo? Áno, máme prípadne aj akože záložný celý ten mikroport, to znamená tú vysielačku aj s nachystaným celým mikrofónikom, takým, ktorý sa nelepí, lebo však to by bolo zdĺhavé. Dokonca sa podarilo, to už je dávnejšie v jednom predstavení, že to hercovi doniesli iní kolegovia zaživa počas toho, že, že mu to doniesli, nasadili na hlavu, nasadili na nejaký opasok a mohol so záložným portom ďalej fungovať. Je to takisto, alebo ten klasický mikrofón do ruky, ďalšia možnosť. V zahraničí, kde, dajme tomu, tých technických a finančných možností je oveľa viacej, sa to rieši, že majú aj po dva na sebe, to znamená, že má rovno na sebe aj tú zálohu. Aha, že pre istotu, áno. Chceli by sme to nejakým spôsobom skúsiť aj tu. V podstate celý problém je ten, že keď mám, dajme tomu, 8 hlavných postav, opäť si znova pomôžem bedármi, ktorí boli teraz nedávno, kde hlavných postav je, myslím, 10, neviem presne. Áno, ich jednoducho veľa. Minimálne 8 teda, ktorí sú tí zásadní a ako náhle by mali mať každý na sebe po 2, tak zrazu z 8 mám 16, samozrejme, a zrovna bedári boli obsadení tak, že tam bol veľký počet, tam bolo 32 mikroportov na javisku. Šialené. Čiže by 64, sa dostal, ďakujem pekne. Áno, všetkých, keby sme chceli všetkých, tak to je 64 a toľko ich nemám. A keby som teda potreboval iba hlavné postavy, zásadné, tak by som sa dostal z čísla 32 na možno nejakých 42, 46. A už je to veľa, už je to ani nie vždy technicky možné a takto. Čiže možno v predstaveniach, kde sú tie počty menšie, vyskúšame od novej sezóny, práve sme sa o tom nedávno s kolegami rozprávali, že to stojí za pokus. Ono to je trošku zložité aj technicky vyriešiť aj v tom pulte, ale nejak to vymyslíme, vyhútame, že by sme možno naozaj tým
najzásadnejším hlavným postavám, ktorí toho majú na tom javisku najviac, vyskúšali toto. Pretože problém je ten, že keď sa niečo stane aj s tým mikroportom, tak keď je to, dajme tomu, menšia postava, tak sa to dá počas predstavenia opraviť. Áno. Že on má, dajme tomu, 10 minút čas, kedy nie je na javisku, že je v zákulisí, kde je zvukár, ktorý je v zákulisí, lebo vždy tam niekto musí byť, ako ďalší zvukár, ktorý to vie vyriešiť, opraviť. Či mu dať náhradný, alebo ten daný opraviť, čokoľvek s tým urobiť, aby to fungovalo. Pri hlavných veľkých postavách je ten, tak povediac, problém, no nie je to problém, ale tak povediac problém to, že oni sú na tom javisku častokrát skoro stále. Áno, že nejdu dole. Alebo keď idú dole z javiska, tak idú dole na 30 sekúnd, na minútu, kedy nie vždy je reálne to časovo stihnúť vyriešiť. Čiže tam je ten problém, že keby sa mu stalo, že mu v jednej skladbe ten mikroport zlyhá, tak by mohol ďalších 15 minút byť bez toho, čo je nemysliteľné, samozrejme v muzikáli, že to sa nedá. No tak pribehne niekto z mikrofónu. No áno, samozrejme, len tak nie je to pekné, nevyzerá to dobre a oni to pochopiteľne ani nemajú radi, lebo však tak keď hrá divadlo, tak držať v ruke mikrofón potrebujeme, áno, jasné. Proste nezmysel. Hej, ako... To ale znamená, že vy ste aj technicky zdatní, že vy nie ste teda len odborníci na to, že teda uchom niečo počujem a doladím, ale vy ste aj technicky zdatní, že teda viem, čo s tým. Áno. Do tej miery, do ktorej je to nutné, samozrejme. Akože niekto viac, niekto menej, ale áno. No a teda ešte aj máme aj vtipnú príhodu, tiež za to okolností z Mačiek, ale teda ešte z prvého uvedenia Mačiek, pôvodného, z roku 2016, tiež z premiéry. Samozrejme, keď sa niečo môže stať, tak sa to stane na premiére. Stala sa vlastne situácia v jednej hromadnej scéne, kde boli všetci na tom javisku, je ich tam veľa, myslím, že 27 ľudí. A bývalý kolega, ktorý to robil, nemal tú informáciu, že pán Čálik, Karol Čálik, ktorý hrá divadelného kocúra menom Mús, sa v tej scéne, on tam je len chvíľu na začiatku a potom odíde preč. Aha. A keďže ten kolega hlavu mal v scenári a na púte netušil a vlastne si to nestihol všimnúť, že on odišiel z javiska, tak mu nechal zapnutý mikroport. Áno. Ako to už v tých zákonoslávností býva, tak do najväčšieho ticha sa zo šatne ozvalo: teraz nemôžem, mám premiéru. Neviem, či to boli tieto presné slova, ale tak to nejako to bolo. On proste zdvihol niekomu telefón, k tomu volal. Takže v tom momente kamarát, kolega Tomáš mal, jak sa hovorí, celý život pred očami. Ale vlastne sa tiež nič hrozné nestalo. V podstate diváci premiérovi sa dokonca zasmiali a zabavili. A teraz po tých rokoch je to veselá historka. Je to fakt veselá historka, ktorá je obľúbená všeobecne v divadle aj medzi kolegami, hercami, umelcami, že táto veta konkrétne, že teraz nemôžem, mám premiéru, sa veľmi často používa a spomína na to. Ale nehovoriac o tom, že kolega zvukár bol v tom nevinne. Áno aj nie, no akože po správnosti by to mal vedieť a v podstate to bola jeho chyba, len tie okolnosti boli také, aké boli, že neurobil to samozrejme na schvál a ako sa hovorí, odtedy už presne vedel, že to takto je. To tak býva, že človek urobí takúto chybu a už si to navždy zapamätá, že ako to má byť správne. Sú divadlá na Slovensku dobre ozvučené? Dosť záľudná otázka. To je posledná. Už ťa nebudem trápiť ďalšími. Dám proti otázku. Čo znamená dobre ozvučené? Dobre, inak sa opýtam. Divadlo Nová scéna je na tom tak, že zvukovo je to OK. Ja si myslím, vždy že áno. Môže byť všetko samozrejme, lepšie, všetko vieme vylepšovať. My vieme, kde sú rezervy, ale akože z globálneho pohľadu aj voči iným divadlám na Slovensku a tak ja si myslím, že to je celkom fakt v poriadku. Oproti iným divadlám takto. U nás sa to ozvučenie využíva veľa v zmysle aj to, že naozaj máme veľa hercov, ktorí majú veľa portov, máme veľké orchestre, ktoré treba nazvučiť a hrá to dennodenne a tým pádom sme istým spôsobom aj nútení mať tú techniku na nejakej úrovni. Jasné. Minimálne funkčnej, samozrejme. Áno. Nebáme sa o tom, že kvalitnej, ale minimálne funkčnej. Čo sa častokrát stáva, že v nejakých iných divadlách aj není vždy pravidlo, lebo dajme tomu to tak nutne nepotrebujú.
Nechcem menovať iné divadlá, nemá to zmysel, že občas zahrajú nejaké hudobné predstavenie, či už je to muzikál, alebo je to len nejaká činohra s piesňami, alebo sú zameraní len na činohru, kedy tam ten zvuk ako taký nie je nejaký strašne zásadný, väčšinou sa tam dejú nejaké ruchy a takto, čiže... Divadlo, kde sa hrá muzikály, je špecifické. Je veľmi špecifické, lebo je na ten zvuk odkázané do veľkej miery, lebo ten muzikál bez zvuku veľmi nemá zmysel. Takže práve preto si myslím, že v porovnaní s inými slovenskými divadlami sme na tom v podstate veľmi dobre, aj keď vždy to môže byť lepšie, samozrejme. Jasné. Lukáš, všetkých tvojich kolegov pozdrav srdečne, alebo kolegyne, ktorých máš, zvukárov, že robia fantastickú robotu. To je úplne bez debaty. Lukáš Rudzan, šéf zvukárov a zvukár v divadle Nová scéna, bol hosťom tejto časti podcastu Divadla Nová scéna. A majte dobrý zvuk, nie? To si tak hovoríte? Ako máte nejakú vetičku, ktorú si hovoria zvuk? Nie, dobre, tak nie. Nech vám to dobre hrá. Ďakujem. A nech všetko dobre počujeme. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pekný deň. Toto bol ďalší podcast Divadla Nová scéna. Ja som veľmi rád, že ste s nami vydržali až do úplného konca. A vidíme sa opäť pri ďalšom podcaste Divadla Nová scéna. Ďakujem. Perfíš, ja som sa neprehrial.